5. ročník Dňa otvorených dverí na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre prilákal stovky študentov. Jednotlivé katedry mali pripravené stánky s prezentáciami a stredoškoláci sa v nich mohli dozvedieť, aké sú podmienky pre prijatie. Chodby UKF sa začali zaplňať maturantmi už krátko po 9. ráno. Predovšetkým som potrebovala nejaké informácie ešte a hlavne sa pozrieť na to, ako to všetko funguje. No hlavne tie informácie, o ktoré som ani netušila, také zaujímavosti, ktoré sa dozvedám čo vlastne v rámci štúdia na škole a na tom odbore. Vlastne o celkovom štúdiu, o tom, čo, aké sú tam predmety, programy, čo všetko to vlastne zahŕňa. Niektoré z katedier pre svojich záujemcov okrem infostánkov pripravili aj interaktívne prezentácie. Po fyzikálnych laboratóriách sa odohrávali pokusy, katedra hudby sa píšila dvoma divadelnými predstaveniami a minikoncertom učiteľov odboru. Učiteľstvo hudobného umenia jednopredmetové, ktoré je špeciálne zamerané na základné umelecké školy, učiteľstvo hudobného umenia v kombinácii, učiteľstvo hudobno-dramatického umenia, štúdium integratívnych štúdií hudby, pre ktoré sme tiež v uplynulom roku zriadili zvukové laboratórium, ktoré je zamerané práve na zvukové nahrávanie rôznych produkcií. Všeobecne najväčší záujem je o študijné odbory žurnalistika a masmediálna komunikácia. Zaujímcovia o štúdium žurnalistiky si počas Dňa otvorených dverí mohli vyskúšať aj živé vysielanie v rozhlasovom éteri. 5,1% rozhodnutých voličov. Dominanciu... Čítala som prvýkrát správy. To som sa dosť smiala sama na sebe, keďže som koktala, ale je to zaujímavá skúsenosť určite. V budúcom roku ponúka vlastne ten štandard, na ktorý sú zvyknutí, už myslím, že aj súčasní študenti, aj absolventi, že myslím si, že celkom kvalitné a zaujímavé vzdelávanie, veľmi atraktívne v súčasnej dobe. A s tým, že v tretí rok je rozšírenie aj o štúdium integrovaného francúzskeho jazyka s masmediálnou komunikáciou. Máme aj súťaž študentskej tvorby, ktorá sa nazýva Cirkulátor, kde sa študenti potom môžu preukázať svoju vlastnú tvorbu a zaujať porotu a zvíťaziť a získať nejaké zaujímavé veci do portfólia svojho potom budúceho. Univerzita vníma Deň otvorených dverí ako jedno z najväčších podujatí, kde sa môže prezentovať a bezprostredne komunikovať so svojimi budúcimi študentmi. Pre Mediálne centrum Alexandra Kazlovová.